Vítajte pri ďalšom našom inštruktážnom videu. Dnes si ukážeme, ako rýchlo a jednoducho namontovať prístrešok z kombinácie nerezovej ocele a skla. Pred začatím samotnej montáže je dôležité vybrať si vhodné miesto pre inštaláciu prístrešku a tiež si overiť, či vybrané miesto spĺňa potrebné bezpečnostné a aj estetické požiadavky. Prístrešok pozostáva z dvoch nerezových konzol, kaleného a lepeného skla s hrúbkou 12,76 mm a terčou, ktoré držia sklo na svojom mieste. Konzoly sa montujú na závitové tyče, ktoré sú predtým navrtané do otvorov s použitím chemickej kotvy. V ponuke máme tiež špeciálne závitové tyče kombinácie závitu M14 a ukončením M10. Poďme na samotnú inštaláciu skla. Pripravíme si spodok terča s gumenou podložkou na konzoli. Terče by mali byť umiestnené tak, aby sa s nimi podľa potreby dala prispôsobiť poloha skla na konzolách. Následne do skla vložíme vrch terča. Vďaka tomu, že sa terče dajú posúvať, viete sklo presne doladiť, poprípade vycentrovať. Ďalší krok je osadenie skla na terče v konzolách. Je dôležité uistiť sa, že je sklo stabilné a dobre umiestnené na terčoch. V prípade potreby je taktiež potrebné doladiť aj umiestnenie samotného skla. Už má predvrtané diery na terče. Po doladení správnej polohy skla sa terče zaistia maticami. Na záver je dôležité povedať, že vďaka tomu, že sklo je kalené a lepené, spĺňa všetky bezpečnostné požiadavky. V prípade poškodenia sa sklo nerozbije na malé kúsky, ale vytvorí pavučinu, a to vďaka fólii, ktorú obsahuje. Montáž prístrešku je jednoduchá a zvládne ju každý domáci majster. Pre viac mojich videí klikajte sem a pre odber nášho kanála sa prihláste tu.